Jak to tam, Krista, mám na... Som povedal, tento kufr si zažil veľmi veľa. Ja sa čudujem, že drží. Matika nemá... Toto... Môžem si to dať do očí? Zajtra je oficiálne den D, kedy sa sťahujem do Prahy. Ja vám vypravím, že ja som dosraný. Áno, mám akože velice stlačené púlky na rici, ale dneska musíme ešte všetko dobaliť, lebo zajtra ráno a pravdepodobne skoro vyrážame, takže ráno to určite robiť nebudem. Budem rád, keď budem preživší. Tam môžete vidieť už jeden kufr pripravený, druhý sa pripravuje. Tam sú veci, títo všetky veci, ring lighty. No ešte tu je moc takých blbostiček, co akože mohol bych si zebrať akože aj inokedy, alebo že keď dojdem niekedy na Slovensko a potom zase akože že si to zebrať na druhý krát, ale tak keď mám tu možnosť, že idem autem, tak si chcem zebrať toho co najvíc, chápeme, nech potom proste sa s tým nemusím srať. Úprimne neviem, jak to mám spraviť. Jak ste videli ten viešak, tak musím si zbaliť ešte môj Wednesday viešak, všetko černé oblečenie, lebo to som ešte nosil týto posledne, tak to som si nebalil. Tu mám zabalené v tento druhém kufri také tí všetko oblečenie a všetky chujoviny. Doslova tu mám, Krista, misku. Neviem, koľkokrát ju tam využijem, ale dobre. Aby som zaplnil nejak miesto, tak tam sú podnožky, áno? Ne, nepýtajte sa. Snažím sa využiť každý centimetr, co môžem, dobre? Chápeme sa? To sa musím zbaliť. Nechce sa mi do toho. Vôbec sa mi nechce. Najradšej bych to takto spravila, že už je to zbalené, ale to mi za mňa nikto nespraví. Takže ideme na to. Taký lifehack, co možno už dávno poznal. Krista, to svietlo. Bude to tu zavádzať proste. Buď bude svietlo, alebo bude nevím. To je jedno. Lifehack, keď sa potrebujete, že si zbaliť moc veci a nemáte za toľko miesta, toto robte. Možno už ho poznáte ten lifehack, ok? Možno som došiel s ničím novým. Proste normálne si to trička keby poskladaš, ale neposkladaš si ho, že chápeme sa na kocku, ale zroluješ si to. Takto. Do takej rolária, no? Taký wrap. A o mnoho víc sa ti zmiestí. Zapamätaj si to a využij to a daj potom vedieť. Vier mi, pomáha to. Tu, kufr kvalitka, by som povedal, tento kufr si zažil veľmi veľa. Ja sa čujem, že drží. Tu mám proste doslova bulldog, áno. Alubale, chujoviny, uteráky, proste zás ďalej trenky, proste koreničky a proste... Nevím vám ani povedať, všetko, co potrebuješ. To mi trošku nedáva logiku, ja neviem, co mám robiť. Toto mi došlo v tento. Ale to už je plné. Jak to tam, Krista, mám? Ja už strácam. Podľa mňa začala škrábať hlava, hej. Nechcem sa mi kúkať včil fakt tutoriál nejaký. Fakt sa mi nesce. Fakt, že ne. Nejde to o to, nejde. Jak mi to mohlo tak dojít? Dobre, tutoriál. To je premyslené. Ty kokos, to som nevedel, že sa to dalo tak... Boha. Ale aj tak. Počkaj. Matika nemá... Toto je... Nemohlo to tam takto byť. Není možné. Čistý degeš. Dobre, zbalíme tam za to, co sa zmiestí. Toto, co tu povypadávalo. Navčil krytky. Tí to poznáte, tí to mám doslova, že na každém videu. Áno, to je proste biele svetlo. A týto sa doskrát používal, či ste si to niekto všimli. Pri nejakých, že mojich tých kreatívnych videách. Chápeme sa, že som tam nevyprávial po záhorázky. Toto je moja najpodstatnejšia vec. Ja bych reálne, že kufr nepotreboval ani si zebrať. Mne by stačilo vlastne do Prahy s týmto. Serem si do huby porádne, ale nevadí. Neviem, co mám vypráviať, to asi proto vypráviam. Druhý ring light. Ten som kúpil mojej sestre, ale je velice nekvalitný. Jakože velice, no nevadí. Alebo ho tam nebudem brať.
Ten zaberám asi na budúce, lebo hej, akože, toto neviem, či ti má moc, akože, to není fidget spinner, to má byť, no, je to celé také dogabané. Necháme ho tady, áno, ten tu bude slúžiť na neviem co. On dokonca sa nedá ani dať do, prosím, pekne do zástrčky normálne. Ty keď s ním ste svíci, tak proste musíš si to dať do počítača, powerbanky, I don't know. Akože zároveň to je dobré, keď proste si niekde venku, proste to môžeš, doslova si to môže zebrať človek do parku a z powerbanku ako svícici, keby ste, ale to asi nebyl môj gól, ale nevadí. No ale s týmto co budeme? Kam to mám dať? Lebo toto je akože už fajn, s týmto akože už môže mať, ale toto ako ne. A to tam nenacpem. Ja sa snažím, aby ste to pochopili, ja mám kabele. Ja si môžem zebrať aj 30 kabelí, keby chcem, ale nechcem. Ja tam fakt ako, nechcem byť zagáďa. Hned prvý den, co tam dojdem. Budem zagáďa, ja to serem. Však sem ze záhoda, vlastne to môže byť jedno. No, včil som zabudol na to, že vlastne ja som dal ešte do pračky veci, ale ja už som ten druhý kufr zavrel. Už tam není miesto, akože fakt som ho zavrel, že som kolenama na neho išiel. Škoda, že som to nenatočil, lebo to byl súboj. Ale zatiaľ sme v situácii 1, 2, 3, 4. Toto je môj koš. Vyprávam, ja sa snažím využiť každý priestor, ktorý máme. Nemám na izbe koš. Ale musel som nejak využiť priestor, takže do koša som si dal všetky návlečky, chujoviny, pičoviny. Tento baťoch musím ešte naplniť, tam budem dávať práve teraz voňavky, antiperspirant, sluchátka a ja neviem. A potom toto neviem, či si mám brať, ale zároveň chcel bych si to tam zebrať. To je taká proste, že taká chujovina. Organizér, či jak sa to volá, neviem, jak to vy nazývate po slovensky. Proste túto chujovinu. Ale ten tvar je velice geniálny, lebo vlastne ono sa to nedá do ničeho. Do ničeho. Jako ja tam asi takto nakrečam. Dobrý den! Tu na mňa kúka nejak najebnuté. No nevadí. Takže možno to ani nebereme. Ja nevím, ja už nevím, ľudkovia, ja už neviem. Vem sa vám, keď bude aspoň trošku nejaký inačí update, a ne, že no. Takže máme tu update, je 8 hodín večer, už je na 99% sem zbalený. Kufre 2, ring light taška, boty a oblečenie tam ešte balím a šlapky a ja neviem co, proste blbostci, baťoch školský, ale vlastne včil som tam nakladal fakt, že všetko, co ťa napadne, každú malú blbosť. Že dózy tam mám, doslova dózy, v ktorých sú že šperky napríklad, no proste blbosť, fakt, že extrém. Zajtra sa vám ozvem, zajtra je den D, neviem, kedy ešte vstávame, ani takto, to musím dohodnúť s vodičem, a.k.a. mamina. A hej, ozvem sa vám zajtra. Ide to friško náhodou, nečakal som to úprimne. Vypadá to nejak takto, ešte v kufri sú veci. Hamba národa, ja keď tam dojdem na ten trak, na mňa budú čumieť, že som si to ja zbalil. Půl hodinu máme príchod už oficiálne, takže cesta dokonala. Ja som prespal celú dobu, takže pro mňa logicky, že byla dokonala. Furt bych ale ešte spal. Hej, sliny mi tekli z huby, no dovidenia. No dovidenia. Oficiálne sme došli. Kľúče, všetko mám. Iba nalasiť veci do izby a hotovo, Praha, vole. Tu už je iba bordel, tu už není nic, áno? Ale co ostalo tu? Proč? Dobre, nevadí, niečo skúri, doslova cibulu tu mám položenú na chladničke. Tak toto je sedláčina, toto normálne musím natočiť. Cibula, citrón a zemáky. 4 toasty a jedeš. Tak toto tu vyzerá oblečenie. Už je všetko v skrini, kúpeľňa je celá vybavená. Žiba veci do kuchyne a chálu, co mám také wannabe, akože cestoviny a proste koreničky a proste takéto blbosti. Takže velice dobre to ide. Koľko mi to trvalo? Možno hodinu? OK, aktuálne jeden z nákupu. Doma vám spravím haul. Nevím proč, ale baví mňa Coca content proste, keď niekto vybaluje potraviny. Sú to doslova, že obyčajné potraviny, takže ideme na to, kúzlo strihu. Dobre. Toast. Treba vždycky. Nevím jak vy, ale ja si dám toast k všetkému, akože kladové mysli, to bych neměl. To bych neměl, ale bohužel. Byli v slavě. Šalát. Hermely na grill. Nevím proč. 4krát.
Asi proto vlastne, áno, že pozadu budúcom. Nejaké nudle, byli v zlade, pár, pomazánka, toto som velice pohrešil. To sa doserem, na rovinu máme pyramid. Toto není bezlaktózové. Tu je nejaká pomazánka. 4 títo bezlaktózové jogurty. Dobrý deň, ja som sa vám tak zabudol ozvať včera. Veľmi sa ospravedlňujem. Vítajte na to, čo došiel som dom a zachrápal som. Ospravedlňujem sa, ale môj vzťah s vlogovaním ešte není na takej dobrej úrovni. Viete, ak vzťahy sa musia budovať, to nedojde len tak. Takže tak bych povedal, že my sme asi na začiatku. My sme tak, že sme sa iba swipeli ešte na Tindri a tam to končí, že ešte sme sa neposunuli do takého ďalšieho štádia. Takže pardon, dneska som tež nic nenatočil, takže, ale ja som dneska ani nemal co, lebo doslova som si išiel pro ISIC do školy a potom som si išiel kúpiť vajíčka, šampón a pastu. Najvíc random combo produktu. Dobre, ale potreboval som to, áno, chápeme. Včil sa idem stretávať s mojou kamošku, co byla doslova moja spolužačka, včil je tež v Prahe. Takže ideme sa stretnúť a ideme spoločne spoznávať Prahu. Je 6 hodín a vyjdete možno so mnou. Neviem vám povedať, či budem natáčať. Dobre mňa poznáte. Po včerajšku. Takže uvidíme, ale idete se mnou.